Bolo aj pre mňa prekvapením, ako organizovaní boli voliči z rómskej osady. A ak hovoríme o 89% odovzdaných pre jeden politický subjekt, tiež tam vyvstáva veľa otázok a nie sú známe na ne odpovede. To nám neide z hlavy, že prečo neostal náš Matovič. Môžeme bojovať za neho, lebo on za nás bojuje. V tejto kolónii to bolo drvivé víťazstvo Matovičovcov. Emócie ešte doznievajú. Povolebné rána bývajú pre mnohých voličov vytriezvením, rovnako ako tu vo Veľkej Lomnici. Každý mu veríme, lebo Fico nám povedal, že budeme mať po chleba. Starostovi sa to ale stále nepozdáva. No, podľa mňa boli motivovaní niečím, podľa mňa prehnane motivovaní, ale hlavne boli organizovaní. Nám nejde o tie 500 eur. My chceme, že aby bolo dobre. Kým táto pani šéfa Oľano velebila, ďalší sa nás pýtali, že ako to bude s tou odmenou za účasť vo voľbách, o ktorej kade-tade počuli. Tá spokojná som, že dostanem toľko peňazí. Viete, neviem ani čítať, ani písať. Neviem, komu som dala, komu nie. Tak pravda, že čakáme na tie 500. Veď viete, sľuby sa sľubujú a hlupí sa radujú. Tak keď sľúbil, tak musí teraz dať. Aj v Lomničke nedaleko Podolínca to bolo vo voľbách podobné. Víťazné strany ďaleko zaostali. Smer, myslím, mal tam nejakých 16 hlasov, Matovič mal 549, Hlas mal 12 hlasov. 92% ľudí tu volilo Oľano. V hnutí hovoria o úspešnej kampani. 53 000 preferenčných hlasov takto získal aj jeden z poslancov. My sme prešli 104 lokalít, 16 000 kilometrov sme nabehali a išli sme cielene po tých lokalitách, kde sme v minulých voľbách vlastne dostali hlasy. Téma, ktorá ich zaujímala, bola to, že hrozba Mazureka, Fica, že vlastne títo sa vrátia k moci. Poprvé ľudia, ktorí im v ničom nepomáhali, ako Fico, a po druhé Mazurek, ktorý verejne teda hlása, verejne je odsúdený za to, že ich považuje za ľudí druhej kategórie ako Hitler Židov. No my všetci sme ho podržali. Dobrý na nás bol, dával nám. Aj v Rakúsoch pri Kežmarku nedajú na partiu okolo Igora Matoviča dopustiť. Však veríme mu aj doteraz, keby ostal, no to čo? Všetci sa ale musia zmieriť s realitou po voľbách. Sľubím ťa 500 eur, tak me by čavil. No tak teraz už počkáme, že čo sa stane. Lebo keď Fico teraz ostal, tak určite Rómovia nebudú sa mať dobre. Musia robiť aký zmier, lebo každý cigán sa bojíme. Obrazne povedané, Matovičovci v osadách pozbierali nízko visiace ovocie, ale hodnotu má rovnakú ako iné. Sen o 500 sa síce rozplynú, ale fanúšikovia ostávajú. Veria, že ich líder obyčajných ani v opozícii nenechal samote.